Dobrý deň a vitajte na našom YouTube kanáli. Voláme sa Foriánovci a sme skupina kamarátov z rôznych kútov Slovenska. Tento kanál sme vytvorili preto, lebo chceme zrozumiteľnou a vtipnou formou podporovať našich spoluobčanov v kritickom myslení, nezávisle od ich politických názorov alebo kultúrno-etického presvedčenia. Nie sme členmi žiadnej politickej strany a nie sme financovaní žiadnym sponzorom. Všetky komentáre v tomto videu sú naše vlastné názory. Je prirodzené, že nebudete s nami vždy súhlasiť. Takto je to v demokratickej spoločnosti správne. Pevne však dúfame, že nesúhlas s našimi názormi nijako neobmedzuje naše právo ich vyjadriť. Napríklad aj tu, na YouTube. Naším hlavným cieľom je jednoduchým spôsobom vysvetľovať zložité veci, aby si každý vedel vytvoriť svoj vlastný názor. Ak to potom ovplyvní vaše rozhodnutie ísť voliť, či už v parlamentných, komunálnych alebo iných voľbách, budeme len radi. Koho však budete voliť, je už len na vás. Tak poďme na to. V našom prvom videu sa pozrieme na korupciu. Čo to je, ako to funguje a aký to má dopad na nás všetkých. Ak by sme to chceli veľmi zjednodušiť, tak korupcia je, keď rozhodnutia na úrovni štátnej správy nie sú prijímané s ohľadom na verejný prospech všetkých občanov, ale s ohľadom na osobný prospech jednotlivcov, ktorí tie rozhodnutia robia. Verejné financie potom nie sú použité na zlepšenie života nás všetkých, ale na zlepšenie života tých, ktorí o verejných financiách rozhodujú. Na to, aby celý systém fungoval, potrebujeme niekoľko vecí. V prvom rade potrebujeme úradníka alebo zamestnanca štátneho podniku, ktorý rozhoduje o tom, ako budú verejné prostriedky použité. Ďalej potrebujeme súkromného podnikateľa, ktorý vie dodať službu, o ktorú má štát záujem, napríklad postaviť diaľnicu alebo vyvinúť nový počítačový systém. Korupcia začína v momente, keď sa úradník dohodne s podnikateľom, že za dodanie služby zaplatí štát oveľa viac, ako sú skutočné náklady projektu. Rozdiel si potom rozdelia medzi sebou. Tu si len pripomeňme, že nie je problém založiť novú firmu na konkrétny projekt, prípadne vytvoriť niekoľko subdodávateľských firiem, napríklad na Cypre alebo na Kajmanských ostrovoch, aby bolo ťažšie zistiť, kto je ich skutočným majiteľom. Ak sa o prípad začnú zaujímať médiá, tak budeme potrebovať vyšetrovateľa, ktorý to nebude vedieť vyšetriť, lebo nebudú dôkazy. Ak to vyšetrovateľ aj vyšetrí, tak budeme potrebovať prokurátora, ktorý vyšetrovanie zastaví, prípadne sa rozhodne nikoho neobviniť. No a v prípade, že to prokurátor nezastaví, budeme potrebovať sudcu, ktorý to celé rozhodne v prospech podnikateľa, respektíve štátneho úradníka. Výsledkom bude, že skutok sa nestal. A všetci, ktorí sú do takéhoto procesu zapojení, sa medzi sebou poznajú ako tzv. Naši ľudia. Každý z nich potom dostane časť zo sumy, o ktorú sa zákazka predražila. Pripomína vám to niečo? Nám to pripomína jednu veľkú, dobre živenú chobotnicu, kde každé chápadlo predstavuje jeden článok procesu. Máme tak napríklad chápadlo úradníka, chápadlo podnikateľa, chápadlo vyšetrovateľa, chápadlo prokurátora a chápadlo sudcu. Ak sa niekde vyskytne problém, stačí, aby jedno chápadlo zdvihlo telefón a zavolalo inému chápadlu a všetko sa zametie pod koberec. Celé si to ukážeme na príklade nákupu zariadenia do nemocnice. V roku 2014 jedna slovenská nemocnica vysúťažila nový CT prístroj za 1,6 milióna eur. Na tom by nebolo nič zvláštne, keby rovnaký prístroj nekúpila česká nemocnica za tretinovú cenu, iba za 540 000 eur. Vďaka medializácii prípadu bola zmluva nakoniec zrušená, no keby sa tak nestalo, slovenská nemocnica by zaplatila za nový prístroj o 1 milión eur viac, ako bola jeho trhová cena. Prečo je to problém? Lebo tých dodatočných 1 milión eur by si medzi sebou rozdelili podnikateľ a funkcionár nemocnice, ktorý mu zákazku pridelil. Inými slovami, peniaze by išli niekomu do vrecka, namiesto toho, aby boli použité napríklad na nákup ďalšieho vybavenia do nemocnice, na opravu budovy alebo na platy pre nových lekárov a zdravotné sestry. To všetko by v konečnom dôsledku zvýšilo úroveň zdravotnej starostlivosti v okrese. Náš príklad bol iba o 1 milióne eur.
Spomeňme si na desiatky ďalších káuz za oveľa vyššie sumy. Napríklad mýtny tender, výstavba diaľnic, emisné kvóty, vratky DPH, agrodotácie, informatizácia štátnej správy a samozrejme eurofondy. Za posledné 2-3 desaťročia tak Slovensko prišlo o miliardy eur, ktoré skončili v súkromných vreckách namiesto toho, aby zlepšili život nás všetkých. Sú to tie isté miliardy, ktoré neboli použité na podporu zdravotníctva, školstva, kultúry, dopravy, vedy a výskumu, na výstavbu športovísk alebo nájomných bytov, na opravu historických pamiatok, podporu podnikania, na vyššie dôchodky, zlepšenie sociálnych služieb a tak ďalej. Výsledkom je, že peniaze dnes chýbajú úplne všade. Jedným zo smutných dopadov celej situácie je, že slovenské deti odchádzajú do zahraničia a nevracajú sa. Prečo? Lebo nechcú bývať na internáte, kde im plesnivá omietka spadne na hlavu. Nechcú sa v škole iba bifľovať, ale chcú sa naučiť samostatne rozmýšľať. Nechcú len čítať o vedeckých výsledkoch iných, ale chcú pracovať na vlastnom výskume. Nechcú cestovať na stojáka v preplnených vlakoch a nechcú vystúpiť na stanici v hlavnom meste, ktorá vyzerá ako socialistický bošák. Čo je asi najdôležitejšie, po skončení školy chcú nájsť zamestnanie, ktoré im zabezpečí slušnú životnú úroveň. Chcú nájsť uplatnenie na základe vlastných schopností a výsledkov a nie na základe toho, koho poznajú alebo ako sa naučia kšeftovať. Preto odchádzajú. Je dobré, že si začíname uvedomovať, že odliv mozgov môže Slovensku spôsobiť vážne problémy. Jednorázový príspevok vo výške 10 000, prípadne aj 50 000 eur, ktorý pred niekoľkými rokmi ponúkala slovenská vláda zahraničným Slovákom, aby sa vrátili naspäť, je však skôr dôvod na úsmev ako na seriózne zamyslenie. Takýto nápad je len príkladom myslenia, že všetko je len kšeft a každý sa dá zaplatiť. Ak si porovnáme platy v rámci Európskej únie, tak zistíme, že vysokoškolský vzdelaný Slovák bez jazykovej bariéry, ktorý na západe pracuje v odbore, ktorý vyštudoval, napríklad ako inžinier alebo lekár, zarobí 50 000 eur za menej ako rok. A zarobí to vlastnými schopnosťami. Nie tým, koho pozná, alebo k tomu dohodí nový kšeft. A takýto plat by možno mal dnes aj na Slovensku, keby tu všetky verejné prostriedky za posledných 20-30 rokov boli použité na zlepšovanie životnej úrovne nás všetkých. Teraz si len pripomeňme, že keď sa aj podarí za korupciu niekoho odsúdiť, tak sú to väčšinou len malé ryby. Veľké ryby ostávajú nedotknuté, pretože si môžu dovoliť zaplatiť všetky články chobotnice takou sumou, ktorá stojí za riziko a je pre nich atraktívna. Veľa ľudí potom môže získať pocit, že spravodlivosť je uplatňovaná veľmi selektívne. Preto potom veria nesystémovým riešeniam, prípadne volia strany, ktoré im sľubujú, že so všetkým urobia rýchly poriadok. Dovolíme si však vyjadriť nádej, že Slováci vo svojej podstate nie sú extrémisti. Sme len rozčarovaní z toho, že sa tu 10 ročia kradne a nikto s tým nevie alebo nechce nič robiť. Preto sme potom náchylnejší veriť v čoraz extrémnejšie názory. Iróniou pritom je, že toto nám neurobil žiadny vonkajší nepriateľ. Nebola to Európska únia, NATO, Američania, Česi, Rusi, Maďari ani Nemci. Všetko sme si to urobili my sami, Slováci. Sami si kradneme z vlastného. To, že naše deti odchádzajú do zahraničia a nevracajú sa, je dôsledkom našich vlastných rozhodnutí, respektíve rozhodnutí politikov, ktorých sme si zvolili. My sami, Slováci. Nie je to však až také beznádejné, ako sa možno na prvý pohľad zdá. Ponúkajú sa hneď dve riešenia. Prvá možnosť je, že budeme dúfať, že si všetci skorumpovaní úradníci, vyšetrovatelia, prokurátori, sudcovia a ich kamaráti uvedomia, že je to práve ich chobotnica, ktorá urobila zo Slovenska krajinu, kde mladí ľudia nechcú ostať. Či je naozaj šanca, že si to niekedy aj uvedomia, si však netrúfame odhadnúť. Druhá možnosť je, že sa rozhodneme, že nám to nie je jedno a pôjdeme voliť. Zároveň budeme voliť strany, ktoré sa budú usilovať o zlepšenie života nás všetkých. V
ideálnom prípade aj dôkladne vyšetria staré kauzy, zabezpečia, aby majetok politikov a úradníkov, ktorí nebudú vedieť ich pôvod dostatočne vysvetliť, prepadol v prospech štátu a takto získané prostriedky boli investované do školstva, zdravotníctva, dopravy, kultúry, vedy a výskumu, na podporu podnikania alebo obnovu pamiatok. Hoci kde inde. Len nie niekomu do vrecka. Ako sme sľúbili na začiatku nášho videa, určite nechceme nikomu hovoriť, koho má ísť voliť. Ak ale naše video prispelo k tomu, že voliť pôjdete, nech už budete voliť kohokoľvek, budeme len radi. Slovensko bude nakoniec vždy takou krajinou, akú si sami zvolíme. A zaslúžime. Ak sa vám toto video páčilo, budeme veľmi radi, ak ho budete zdieľať ďalej, prípadne sa stanete naším odberateľom. Ďakujeme a tešíme sa, že vám čoskoro budeme môcť predstaviť naše ďalšie video. Dovidenia a do počutia.